Ahojte, som Pavel zo spoločnosti Bosch. Poďme sa dnes pozrieť na dve akumulátorové uhlové brúsky GVS a GVX18V10, ich porovnanie, použitie v praxi, rozsiahlu ponuku systémového príslušenstva a možnosti bezprašnej práce pomocou odsávacieho krytu GDE125EAT. Tak, poďme na to. Obe brúsky patria do novej generácie akumulátorových uhlových brúsok s bezuhlíkovými motormi Bosch vlastnej konštrukcie. Čo majú spoločné? Výkonovo sú porovnateľné s 1000W uhlovou prúskou káblovej verzie. Prednosťou oboch modelov je malý priemer motora, naozaj veľmi dobre sa držia a nízka hmotnosť. Tieto vlastnosti sú skvelými predpokladmi na použitie pre obkladačov, rezanie a vŕtanie do obkladov, hodné sú pre údržbárov a monterov na prácu s tenkostenými kovovými profilmi. V čom sa líšia? Líšia sa spôsobe upínania používaného príslušenstva. Uhlovú brúsku GVS18V10 s konvenčným upínaním príslušenstva na závit M14 si vyberie každý, kto je zvyknutý na tento spôsob upínania a už by nemenil. A model GVX18V10 si vyberie ten, kto kladie dôraz na rýchlu a predovšetkým bezpečnú výmenu kotúčov a ďalšieho systémového príslušenstva, ktoré XLOK ponúka. Prečo riskovať, keď môžeš mať akumulátorovú uhlovú brúsku? S akumulátorovým náradím je to vždy jednoduchšie. Predĺžovacie káble spravidla predstavujú riziko pri práci, obzvlášť niekde vo výške alebo pri práci vonku. A pokiaľ akumulátorová uhlová brúska výkonovo postačuje na zvolenú prácu a vyberieme si ten správny typ, tak každý remeselník asi potvrdí, že práca s náradím bez kábla je super voľba. Spomínali sme využitie napríklad pri rezaní obkladov a dlažieb, prípadne vyrezanie drážky do betónu na kábel a podobne. Skvelé riešenie pre možnosť takmer bezprašného rezania je odsávací adaptér GDE125EAT. Adaptér vyzerá na prvý pohľad ako úplne obyčajný a ako každý iný, ale má jednu praktickú výhodu. Na uhlovú brúsku sa namontuje veľmi rýchlo bez pomocných kľúčov a teraz príde to hlavné. Nemusí sa demontovať ochranný kryt z brúsky a odsávací adaptér sa pomocou zaisťovacej spony namontuje priamo na kryt. Tak, to je celkom praktické. Vyskúšajme si tento odsávací adaptér v praxi. Pripojenie odsávacieho hrdla na hadicu vysávača ide tiež veľmi dobre. Vysávače Bosch majú systém Click and Clean, nacvakne sa rýchlo a vďaka západkám sa nemôže sám uvoľniť a vypadnúť. Použitie štandardnej konickej koncovky tiež nepredstavuje žiadny problém. Odsávacie hrdlo GDE125EAT je pripravené aj pre štandardný spôsob použitia. Odsávací adaptér je určený na vysávanie suchého stavebného prahu z betónu, tehal pri renovácii, rezaní ozdobných keramických pásikov alebo rôznych betónových dlažieb. Nie je vhodný na odsávanie drevených pilín, kovových špón a podobne. Maximálna hĺbka rezu je 25 mm pri použití diamantového kotúča s priemerom 125 mm. Poslednou zaujímavosťou je možnosť rezania podľa rizky. Tento pevný plech je určený ako vedenie na presné rezanie ako podľa rizky. Pokiaľ máme obklady a dlažby už narezané na požadovaný rozber, demontujeme odsávací adaptér GDE125EAT a ukážeme si vŕtanie diamantovou dierovkou do veľmi tvrdých dlažieb. Potrebujeme vyvŕtať otvor pre zásuvku alebo vypínač s priemerom 72 mm. V tomto prípade sa oplatí model brúsky GVX s upínaním XLOK a diamantová dierovka Best for Keramic Dry Speed. Poďme sa pozrieť na ukážku vŕtania v reálnom čase a sami sa môžete presvedčiť, ako to ide rýchlo. Pokiaľ ide o techniku vŕtania, chcel by som len zdôrazniť spôsob začiatku práce. Treba začať zo šiku, pod uhlom a potom pokračovať miernymi kruživými pohybmi ako v ukážke. Pokiaľ sa rozhodnete pre túto dierovku, nebudete ľutovať a budete veľmi príjemne prekvapení jej životnosťou práve v tých najtvrdších dlažbách. Poďme si krátko zhrnúť, čo sme dnes videli. Akumulátorové uhlové brúsky
Bosch sú skvelou voľbou na rôzne práce. Nutnosť odsávania prachu pri práci s náradím sa stáva bežnou potrebou a stále viac remeselníkov odsávanie vyžaduje, pretože vie, že ide o ich zdravie a kvalitu vykonávanej práce. Výhodou bezprašného systému Bosch je jeho vysoká účinnosť, jednoduchá obsluha, nízka hmotnosť a spolu s výhodami práce bez kábla rýchlo upínacieho systému X-Lob, upínacieho systému odsávacieho adaptéra GDE125AET. To je tá práca na profi úrovni. A to je na dnes všetko a ja vám ďakujem za sledovanie a na budúce opäť na našom YouTube kanáli Bosch Profesionál Slovensko. Ďakujem, ahojte.